Ja si myslím, že Pán Boh má na každú príležitosť slovo Božie. Aj teraz, čo sme čítali 14. nedelu, keď to bolo vyberané pred mnohými rokmi, tak Pán Boh myslel už na zelenice. Presvedčím vás o tom, lebo celé to slovo Božie je o radosti. A akú vlastnosť by sme mohli dnes pociťovať, ak nie radosť pri slávení takého významného výročia? Hneď prvé čítanie hovorí: zajasaj, dcéra Sionska, plesaj, dcéra Jeruzalemská. Tvoj král prichádza k tebe, je spravodlivý, prináša spásu. A čo by sme si krajšie mohli želať ako Krista, ktorý prináša spásu pre nás? Skutočne to je najdôležitejšia bytosť pre nás, aj pre všetkých ľudí. Ale keď som rozmýšľal v duchu dejín 770 rokov, tak som vyhľadal nejaké kapitoly z histórie dostupnej, ktoré sú na Farskom úrade alebo v nejakých dokumentoch iných. Tak som si vybral tri postavy z histórie Dolných Zeleníc, ktoré by mohli byť ako príklad a odkaz, posolstvo. Tá prvá postava či skupina postav je rehoľa Johanitov podľa svätého Jána Krstiteľa, ktorým 2. maja 1244, kedy je tých 770 rokov, uhorský král Béla IV. Daroval najprv nemeckým rytierom, ale tí sa tu zdržali asi rok, a potom to prevzali Johaniti z kláštora v Malženiciach. Daroval zelenice tejto reholi. A nebolo to hocičo. Oni po svojom darovaní hneď postavili kaplnku v Zeleniciach. Musíme si predstaviť, že obec nevyzerala takto, jak je teraz, bola koncentrovaná do jednej zástavby. Žilo tu pár sto ľudí, skorej smerom k Váhu a smerom potom k Zeleniciam, kde potom postavili neskôr kostol 1265, prestavali tú kaplnku. A známe udalosti, obec Dolné Zelenice vznikla až 1360, kedy sa vybudovala cesta a most zo Šulekova do Hlohovca, predtým sa chodilo cez brod na druhú stranu a cesta bola smerom na posádku a na dvorníky obchádzala Hlohovec.